bohatý ste, ide o Duke Nukema. Vybrali sme si práve túto hru ako motív festivalov preto, lebo Duke Nukem tento rok oslavuje svoje 25. výročie na štvrťročnicu štvrťročia už má za sebou. No a ide o jednu z najkultovejších hier a zároveň táto hra predstavila jednu z najikonickejších postav digitálneho herného priemyslu. Čo je vlastne Duke Nukem? Veľké zbrane, veľké výbuchy, veľké ego. Tri fráze a zhrnuli sme si celú históriu 25 rokov. No ale aby sme vzdali úvod z tejto legende, tak mi dovolte vám trošku priblížiť, ako sa zo skromných začiatkov stalo jedno z najinovatívnejších milníkov. Môžem hovoriť aj takto, to ma budete počúvať. Takže ešte raz, aby som teda povedal, dovolte mi, aby som vám lepšie priblížil tie začiatky, alebo skromné začiatky tejto digitálno-hernej série, ktorá sa stala významným milníkom v ďalšom dizajne First Person Shooter Games. Keďže som spomínal, že ide o 25. výročie, tak je logické, že začneme rokom 1991, kedy Apogee Software vydala prvý diel tejto kultovej série Duke Nukem. Hra bola 2D akčná shareware plošinovka, celá bola vytvorená nie z grafike, ktorá sa skladá nie z individuálnych pixelov, ale z blokov 8x8, teda využili štvorbitovú grafiku, teda nejakých 16 farieb. No a rozlíšenie, teraz už samozrejme nepoužívané, ale bolo vtedy 320 na 200 pixelov. Mnohé prvky, a teda celkový vizuál bol prebraný z hier Turrican a Mega Man. Čo sa týka deju, tak ten sa odohrával kvázi v blízkej budúcnosti, to 91 alebo 97, tak nejakých 6 rokov, hej. Teda vtedy to bola blízka budúcnosť. No a Duke Nukem v tejto hre zachraňuje svet pred šialeným doktorom Protonom, ktorý ho chce ovládnuť za pomoci armády techbotov. S týmto prvým dielom série sa spája aj taká zaujímavá príhoda, a to, že krátko po uvedení hry na trh Apogee Software zistili, že meno Duke Nukem už bolo použité konkrétne v seriáli Captain Planet and the Planeteers. Môžete vidieť ten hlavný obrázok. Predstavoval tam nejakého vilejna. No a keďže sa chceli nejakým systémom vyhnúť tomu, aby ich tento seriál zažaloval za porušenie nejakých autorských práv, tak rýchlo vytvorili verziu 2.0 a zmenili názov na Duke Nukem. Aby tá príhoda teda ešte neskončila, tak krátko po uvedení verzie 2.0 sa zistilo, že seriál Captain Planet and the Planeteers nemajú toto meno registrované, takže Apogee Software neváhalo ani minútu, meno si zaregistrovalo, stalo sa aj ich trademarkom a vrátili sa k pôvodnému názvu Duke Nukem a tak to v podstate už zostalo. Prejdeme na rok 1993, Apogee Software vydáva pokračovanie Duke Nukem 2, taký náš názov. Hra zostáva v 2D, ale inovácie v hardveri, ktoré boli v roku 1993 vytvorené, umožnili, aby táto hra už bola vytvorená v 8-bitovej grafike, teda 256 farieb VGA, s MIDI zvukom a teda s MIDI soundtrackom a kompletne digitálnym zvukom. Opäť, čo sa týka deja, tak ten ako klasický sequel pokračuje, teda nadväzuje na udalosti prvého diela, a to rok po porazení doktora Protona. Duke Nukem musí opäť zachrániť svet, tentokrát pred zlým Riglantisom, ktorý plánuje využiť jeho mozog k zotročeniu Zeme. Dukeovi sa samozrejme podarí oslobodiť po jeho únose a opäť tento svet zachráni. Duke Nukem 2 prináša do sveta, alebo v rámci tejto série a potom v rámci popkultúrneho sveta niekoľko inovácií.
Ako už môžete vidieť, jednak aj grafické spracovanie hlavného coveru a neskôr aj videoanimácie, ktoré sa nachádzajú v hre, mohli by sme to nazvať cutscény, ale naozaj to boli len také jednoduché animácie, sa snažia túto hlavnú postavu Duke'a Nukema už vykresliť nie len ako nejakú videohernú postavičku, ale ako popkultúrneho hrdinu v nadväznosti na akčných hrdinov 80. a 90. rokov. Keď sa pozriete na ten vizuál, tak samozrejme musíte vidieť tú inšpiráciu Arnoldom Schwarzeneggerom, nejaká tá muskulatúra, krátke blond vlasy, ale môžeme tam nájsť aj ďalšie prvky, napríklad odkaz na Brucea Willisa, teda jeho kultové smrtonosné pasce, teda vlastne to tielko, ktoré, čo som sa dozvedel práve včera, keď som sa rozprával s kolegyňou psychologičkou, predstavuje určitú znak mužnosti. Ono sa to určite roko považovalo za také predvádzanie toho mužského, čo muži majú. Samozrejme tam môžeme nájsť odkazy teda aj na ďalšie akčné filmy z tej doby, ale najprv si pustíme intro, ktoré... Všimnúť to intro, ktoré sa odohrávalo na strelnici, tak ak ste videli Smrtnosť s Melom Gibsonom, tak podobná scéna sa tam nachádza, keď vlastne Mel Gibson vystrieľa do terča Smileyka. A kultová hláška z Terminátora, alebo parafráza tej kultovej hlášky I'll be back, máme podanie I'm back. No a schválne som pri zhrnutí deja nespomínal práve tú skutočnosť, že Duke Nukem bol v tomto dieli v podstate unesený počas intervia ohľadne svojej novej knihy Why I'm So Great. A to už je opäť ďalšia vec, ktorú táto hra nastavila, a to snažila sa už vykresliť určitý charakter tejto postavy smerom k nejakému narcistickému mačovi, ktorý si naozaj vie slávu užívať. Takto vlastne pokračovalo aj v ďalších pokračovaniach. V porovnaní s predchádzajúcimi dielmi mala hra Duke Nukem 2 7-krát viac levelov. Po prvom to boli len 3, takže tu ich bolo 21. Mal výrazne zmenené vizuálne pozadie, predstavili sa noví nepriatelia a dokonca aj nové herné elementy ako featura Vysenie z Nímsy. Zabudol. V roku 1991 vyšla aj farebná verzia pre Game Boy, no a táto verzia bola vydaná v roku 2013 a tam vlastne prvýkrát sa objavila pre edícii na Steame. A ako môžete vidieť, aj grafické znázornenie teda coveru sa už ponechali to pôvodné, ale jednotlivé prvky viac priblížili najkultovejšiemu dielu tejto série a myslím, že nemusím hovoriť, o ktorý ide. V súčasnosti oslavuje 20. výročie, a od prvého dielu uplynulo 25 rokov, tak od tohto 20 a ide o hru Duke Nukem 3D. Bola vydaná v januári 1996, tentokrát ale už vydalo vydavateľstvo 3D Realms. Možno je takým prekvapením, že hra bola vydaná len s rozpočtom $300,000 a na jej vývoji sa podielalo celkovo 14 ľudí, aj keď na tých začiatkoch bolo len 8. Postupne sa niekoľkí ľudia pridávali a niektorí odchádzali, tak celkovo tých vlastne bolo 14, ktorých máte vyobrazených, samozrejme o nich nepatrí. No, hra
pokračovala v tom trende Duke Nukem 2 a opäť sa snažila presadiť to, že Duke Nukem nie je videoherná postava, ale je súčasťou takej tej popkultúrnej tradície. Môžeme to vidieť aj na porovnaní týchto dvoch plagátov, teda oficiálny plagát vydania hry s filmovým plagátom filmu Alien of Darkness, teda Armáda temnôt. Možno zhodou okolností, to síce nemyslím, ale Armáda temnôt je tretie pokračovanie kultovej hororovej série Evil Dead. S tým rozdielom, že toto tretie pokračovanie už bolo viac koncipované, alebo skôr sa presunulo od duchárskeho hororu k takému akčnejšiemu hororu, kde hlavný hrdina, teda už v tej pozícii klasického akčného hrdinu s motorovou pilou miesto ruky a dvojhlavnou brokovnicou v druhej ruke, tam bojuje kvázi v nejakej temnej minulosti, fantasy minulosti samozrejme, proti armáde démonov. Keď sa porovnáte, tak tá inšpirácia teda je zjavná, postoj hlavného hrdinu, teda zbranie v ruke a celková kompozícia je teda veľmi podobná. Toto tretie pokračovanie, teda Duke Nukem 3D, prinieslo nielen do tejto série, ale aj do herného priemyslu množstvo inovácií. Celkovo ide o prvý diel série, ktorý je kompletne vytvorený v 3D, teda hráč má prostredie zobrazené v 3D, ale všetky itemy a nepriatelia sú vyobrazení v 2D spriteoch, takže v podstate je to taká kombinácia 2D, 3D. No hráčom je potom umožnená aj rozsiahla interakcia s rôznymi predmetmi v hre, teda väčšina týchto predmetov sa dá buď zničiť, alebo nejakým spôsobom pretvoriť v prospech toho hráča, alebo teda v prospech Dukea Nukema. Jednu z takých interakcií, ktoré by som spomenul a ktoré vlastne podčiarkujú celkové vyznenie tohto hrdina je, že môžete napríklad v hre dať peniaze striptérke a následne teda spustiť nejakú hlášku od Dukea Nukema a striptérka sa v tomto spôsobe revanžuje určitou protislužbou. Vzhľadom na vek, možno niektorých hostí nebudem rozoberať podrobnosti a tieto obrázky som musel z prezentácie eliminovať. Napriek tomu, že Duke Nukem 3D bola dizajnovaná v štýle tých klasických first person shooter Doomoviek, samotná hra prináša množstvo unikátnych aspektov. Napríklad všetky levely v hre sú až prekvapivo nelineárne. V každom leveli existuje veľké množstvo tajných chodieb alebo skratieb, ktoré sa hráči môžu vydať. To znamená, že každý level môžete prejsť na 100 rôznych spôsobov. Ako v podstate momentálne môžete vidieť na prezentácii, tak mnohí hráči hľadali práve ten spôsob, ako daný level prejsť čo najrýchlejšie. A pokiaľ možno sa vyhnúť všetkým nepriateľom. Duke Nukem 3D bola zároveň aj jedna z prvých hier, ktorá podporovala multiplayer, bohužiaľ len cez LAN alebo modem, ale stále to bol multiplayer. Súčasťou hry bol aj levelový editor, takže hráči si mohli vytvoriť vlastné levely. No a ďalšou teda prednosťou alebo výhodou tejto hry bolo, že hráči mohli celú kampaň hrať aj v kooperatívnom móde. Čo sa týka zvuku, sme teda neboli len vizuálne, ale keď hovoríme o audiovizuálne, tak zvuk tiež prekonal určitú revolúciu. V rámci soundtracku tak tematickú hudbu Dukea Nukema tentokrát naspievala populárna thrash metalová kapela Megadeth, čo ste mohli vlastne na začiatku počuť. No a táto hra preslávila dubbingového herca Johna St. Johna, ktorého mačovský hlas sa neskôr objavuje nielen v pokračovaniach Dukea Nukema, ale aj v ďalších kultových hrách ako Half-Life alebo Painkiller. Poďme k deju hry.
Ten sa opäť odohráva v blízkej budúcnosti, tentokrát to bolo na začiatku 21. storočia. Napriek nepopierateľnej prepracovanosti toho prostredia a tej možnosti interakcií, samotný príbeh nebol príliš komplikovaný a hra teda skôr spoliehala na gameplay a to, že vlastne hráči si túto hru užijú hlavne tým hraním. Takže našťastne teda dejovú líniu. Dej nadväzuje na udalosti tesne po Duke Nukem 2, kedy sa Duke Nukem vracia v ukradnutom vesmírnom križníku na Zem. Pri pristávacom manévri v Los Angeles, kde sa už samozrejme teší na zaslúženú dovolenku, potom ako opäť zachránil svet, je ale zostrelený neznámymi nepriateľmi. A pri pokuse vydať núdzový signál sa dozvedá, že Zem bola napadnutá mimozemšťanmi. Tak v tej chvíli bohužiaľ už vie, že dovolenka je v ťahu a musí sa vrátiť k tomu, čo mu ide najlepšie, a to je zachraňovať svet. Preto sa z tejto pomaly havarovanej lode katapultuje a prisáha, že nájde spôsob, ako tejto invázii zabrániť. Následne pomocou klasického arzenálu zbraní prechádza dystopickým Los Angeles a snaží sa teda prebojovať cez hordu nepriateľov, ktorými sú teda jedni z mnohých, ale tiež kultové postavy, zmutované LAPD, alebo tí, ktorí to poznajú, tak ide o také prasce policajných uniformách, teda Big Cops. No a ako prechádza teda týmto polozničeným svetom, ktoré je ovládané motorelcami, tak následne v striptizovom bare prepadnutý týmito zmutovanými policajtmi pasacími a je uväznený v mimozemskom väzení. Z Duke Nukem 2 vieme, že Duke je samozrejme majster na úteky, takže podarí sa mu utiecť aj z tohto väzenia a pokračuje v hľadaní mimozemského križníka, ktorý započal túto inváziu na Zem. Následne smeruje jeho cesta do vesmíru, kde v podstate Motrelci teda majú svoju vesmírnu stanicu, pričom zisťuje, že mimozemšťania uniesli pozemské ženy a držia ich v rôznych inkubátoroch a takých kokónoch po celej tejto stanici. Rozhodne sa teda aj túto skutočnosť vyšetriť, pretože nikto nemôže siahnuť na Dukeove ženy. Dostáva sa až na materskú základňu Motrelcov na Mesiaci, kde je konfrontovaný s pánom, alebo teda motrelským overlordom, ktorého zabíja. No ale tu zisťuje, že nič sa neskončilo, pretože celý tento manéver s únosom žien bol vlastne nejaký krycí manéver na odvrátenie jeho pozornosti, aby sa medzi tým mohla započať celková invázia na Zem. Takže Duke Nukem opäť nasadá do rakety a musí sa čo najrýchlejšie dostať späť, aby planétu zachránil. Po pristáti sa opäť musí prebojovávať týmto dystopickým svetom, až sa dostáva na štadión Los Angeles, kde v podstate sleduje takú legendárnu bitku s Cycloid Emperor, alebo teda s kyklopickými gigantickými mimozemšťanom. V tomto okamihu už vlastne hráč disponuje všetkými zbraňami a na štadióne sa nachádza dostatok munície a teda aj týchto zbraní k tomu, aby mohol tohto ťažkého nepriateľa poraziť. Hra končí slovami, že teda po porážke tohto Cycloida Duke vyhlási, že po krátkej pauze a relaxe sa opäť vráti pre viac akcie. V tomto okamihu by hra mala oficiálne skončiť, alebo teda pôvodná edícia tejto hry končí a táto hláška, že sa vráti, by mohla predstavovať určitú nadväznosť tomu, že plánujú sa samozrejme vydať aj pokračovania tejto 3D akčnej strieľačky.
Avšak v reedícii Duke Nukem 3D Atomic Edition bol tento dej ešte rozvinutý a bola pridaná 4. epizóda, v ktorej sa vlastne vysvetľuje ešte ďalší postranný dôvod, prečo boli zo zeme unesené teda tieto ženy. No mimozemšťania v podstate ich potrebovali k tomu, aby priviedli späť k životu svoju kráľovnu. Takže, no a táto kráľovna teda mala schopnosť v podstate produkovať také obranné drony. Duke Nukem mal zase prácu a musel poraziť aj tohto nepriateľa. Ako som spomínal, teda následkom toho máme Duke Nukem 3D Atomic Edition, alebo teda Duke Nukem plnú verziu, tak hra bola vydaná ešte v ďalších 3 reedíciách. Bolo to Plutonium Pack, Kiloton Edition, teda Kiloton Collection a Megaton Edition. K tomu bolo vydaných ešte 9 expansion packov. Z nich by som mohol spomenúť napríklad Duke Caribbean Live Speech. To ma tak zaujal hlavne teda kvôli tomu deju, že sa odohráva na tropickom ostrove, kde si teda Duke konečne užíva tú svoju zaslúženú dovolenku, avšak zisťuje, že aj mimozemšťania majú svoje dovolenkové plány, ktoré skrížia tie jeho. No, dúfal som, že to bude akorát, ale asi to zrejme nevíde. Ešte chýba asi minúta 50. To, čo momentálne vidíte, je speedrun v hre Duke Nukem 3D. Pre tých, ktorí nevedia, tak speedrun je vlastne pokus o čo najrýchlejšie prejdenie danej hry. No, toto bol kedysi svetový rekord, ktorý celkovo trvá 11 minút a 50 sekúnd, ale v súčasnosti už nie je svetovým rekordom a ten drží hráč, ktorý túto hru prešiel za 9 minút a 19 sekúnd. Čo keď si zoberiete, to je naozaj šialené. Myslím, že môžeme teda prejsť ďalej. Ten koniec ešte aj budete mať. Duke Nukem, okrem toho, čo som všetko povedal, tak predstavuje ešte aj ďalšie zaujímavosti, ktoré môžete teda nájsť. A ide o jednu z prvých hier vôbec, ktorá využila aktívne zrkadlo, teda funkčné zrkadlo. Keď si teraz to porovnáte aj s niektorými novšími AAA projektmi, ktoré majú svoje teda prostredie zrkadla, tak skôr sú tieto zrkadlá rozbité, alebo sú v podstate využívaný teda nejaký ten gradient k tomu, aby sa nemuseli odrážať, pretože naozaj vyžaduje teda grafické a programátorské zručnosti, tak táto hra to zaviedla. Ženy, ktoré boli mimozemšťanmi unesené, a teda chytané to kokonoch, hráči väčšinou oslobodzovali tým, že oni vyprázdnili, čo mali akorát po ruke, v tomto prípade nejakú brokovnicu, že málo kto vie, že opakovaným stlačením akčného tlačidla sa tá chytená žena zmizla a hráčovi sa zobrazil názov They Saved, takže tieto ženy sa dali aj zachraňovať. Myslím, že toto ale nepodporovalo len Nintendo 64. Čo sa týka Easter eggs, tak okrem nejakých odkazov na kultové filmové diela ako Votrelci, Evil Dead 2, Čelustie, Star Wars alebo Simpsonovci, tak môžete v tejto hre nájsť množstvo Easter eggs aj na ďalšie kultové FPS-ky. Tým prvým teda je Quake. Hra Quake vyšla v rovnakom roku 1996, ale o 5 mesiacov neskôr. No a keď Duke v hre nájde tento symbol, tak vtedy akorát nastane tam také malé zemetrasenie, lenže on prehlasí, že on sa žiadneho zemetrasenia alebo teda žiadneho Quakeu nebojí. Tak tvorcovia hry chceli teda jasne dať najavo, že žiadny Quake nedokáže poraziť tú ich hru. No a tým druhým Easter eggsom bolo ďalšia klasická, alebo teda asi tá legendárna, na základe ktorej vznikali tie ostatné, to bol Doom.
Space Marine. Zdôrazňujem to preto, lebo ešte sa k tomu neskôr vrátim. No, tak ako bola nastavená hra, tak samozrejme už len samotné násilie nenechávalo ľudí chladných, a to teda najmä kritikov. A teda strhla sa veľká vlna kritiky nielen na toto násilie, ale aj na sexizmus, ktorý hra zobrazuje. Duke Nukem začal predstavovať alebo teda tá kritika toho zobrazovania kvasi až pornografie a násilného obsahu spôsobila, že táto hra bola v Nemecku zakázaná. No a následne teda vzniklo množstvo teórií, či už sociologických alebo psychologických, ktoré analyzovali aj dopady tejto hry na mladých hráčov. Jedným z tých prvých kontrastných tvrdení bolo, že Duke Nukem je násilný mizogynický psychopat. To je vlastne odkaz na to, že to násilie alebo vlastne celkovo podporovanie toho násilia v hre, ktoré mohol hráč interagovať, a celkový postoj jeho ženám, ktoré v tomto ponímaní predstavujú len možno nejaký sexuálny objekt alebo objekt záchrany. Protipolom bolo, že Duke Nukem je kultová hypermaskulínna ikona, a teda určitý mužský vzor, ktorým by sa asi každý mladý hráč chcel stať, teda vypracovaný teda silný muž s asertívnym správaním a veľkým sebavedomím. Nesmieme teda poprieť aj teda jeho úspech už alebo celkovú tú jeho slávu. Druhá dvojica protistojných tvrdení bolo, že hra zobrazuje nejaký bezohľadný sexizmus, opäť teda narážka na to, akým spôsobom sú v hre zobrazené ženy, alebo teda podpora tej stereotypizácie genderovej. Ale našiel som aj tvrdenie, ktoré opačne rozoberá to, že Duke Nukem sám predstavuje nejakú objektivizáciu mužov v digitálnych hrách. Teda, že všetky tie jeho prvky, šovinistické správanie, ten hypermaskulínny vzhľad je vlastne hyperbolizované muž, alebo až to, že ako sa niekedy muži dokážu správať a skôr teda môže vyznieť až posmešne, teda nie vzor, ale posmech. Týchto názorov je naozaj veľa, teda sú o tom rôzne aj odborné články. Nie sa čomu diviť, pretože hra bola teda označená ESRB systémom hodnotenia teda vekovej dostupnosti 17+, a to preto, že v podstate obsahuje všetko, pred čím môže ESRB varovať, okrem vulgarizmov, tak aj diskrimináciu, nejaké explicitné zobrazovanie užívania návykových látok, strach, hazard, explicitné sexuálne scény, násilie a možnosť hrania online, a v tomto prípade aj teda ten multiplayer. V roku 1996, kedy ale hra bola vydaná, aj prvé recenzie, no a práve Tim Swetes z GameSpotu v recenzii píše, že práve vďaka tomu všetkému, čo som teraz povedal, teda prehnané zbranie, nemilosrdne narcistický protagonista Duke Nukem, tak toto všetko si získa fanúšikov po celom svete, ktorí sa budú až chcieť na to, aby si mohli túto hru zahrať a bude sa hrať teda dlho potom, ako sa vydá. No, od toho by som sa teda odrazil ďalej. Napriek tomu, že bolo vydaných ešte k tejto hre niekoľko spin-offov, myslím, že boli celkovo 4, tak fanúšikovia samozrejme stále čakali na nejaké pokračovanie, a to naozaj bolo ohlásené, a to už rok po vydaní hry Duke Nukem 3D, teda v roku 1997. No problémom však bolo, že po nejakých opätovných odkladaniach vydania tejto hry 3D Realms jednoducho prehlásil v roku 2001, že hra vyjde až vyjde. Nedali už žiadne teda oficiálne dátumy a pokračovali na jej vývoji. Taká perlička je, viete, že časopis Wired udeluje každý rok tzv. Vaporware ceny pre software, na ktorého vydanie sa neuveriteľne dlho musí čakať a ktorý jeho fanúšikovia naozaj, na ktorý sa teda tešia.
Aby som bol teda presný, tak hra Duke Nukem Forever v roku 2000 obsadila druhé miesto, no a prvé miesto získala v roku 2001, 2002, 2005 až 2008. V 2003 získala cenu Long Life Award, pretože vtedy už predpokladali, že bude v ich rebríčku na veky. No a v roku 2004 už zámerne do tohto rebríčku neumiestnili, aby dali šancu aj niekomu inému. Napriek tomu, že získala túto cenu aj v roku 2007, táto hra získala cenu Vaporware Award aj v roku 2007, a to aj napriek tomu, že 3D Realms vydalo prvý oficiálny trailer Duke Nukem Forever, najmä preto, aby v podstate umlčalo fanúšikov, ktorí sa tohto pokračovania dožadovali. Bohužiaľ, 3D Realms sa v roku 2009 dostalo do finančnej krízy, no a oficiálny distribútor hry Take-Two Interactive zažaloval túto spoločnosť za v podstate zlyhanie pri dokončení tejto hry. Takže opäť boli plány v nedohľadne, pretože súd sa ťahal niekoľko rokov. No a konečne v roku 2010 boli tieto práva posunuté na 2K Games a Gearbox Software, ktorí túto hru dokončili v júni 2011, ale aby nepokazili tradíciu, tak to bolo mesiac po oficiálnom plánovanom vydaní. Celkovo bola hra Duke Nukem Forever vydaná po 15 rokoch vývoja, opäť hodnotením, alebo teda svetovou dostupnosťou 17+. Taký krátky dej. Najväčší svetový hrdina Duke Nukem, ktorý je momentálne na dôchodku, žije si vo svojom penthouse sídle nazývanom Dukeova jaskyňa. Užíva si tento dôchodok, avšak mimozemšťania sa vrátia a opäť sa snažia planétu ovládnuť, takže musí odpustiť tento dôchodok a pustiť sa do boja proti mimozemšťanom, ktorí prekvapujúco opäť uniesli všetky pozemské ženy. Najhoršie však bolo, že uniesli jeho dvojčatá, takže ako som spomínal už dneska, jeho žien sa nikto dotknúť nemohol. Ešte než toto spustím, tak hra je takým špecifickým príkladom, pretože je súčasne sequelom série, teda sequelom Duke Nukem 3D, ale zároveň remakeom tejto hry. Pretože hráči, ktorí nehrali teda pôvodné hry a dostanú sa k tejto hre, nemusia mať znalosť predchádzajúcich hier k tomu, aby si mohli túto hru akýmkoľvek spôsobom užiť a môžu ju pokladať za prvý diel celkovej série, pretože hra obsahovala skutočne veľa prvkov z pôvodného Duke Nukem 3D, vrátane teda vizuálnych a príbehových prvkov. Ale čo sa teda týka sequelu, pre tých, ktorí poznajú túto sériu, tak samozrejme už nevedeli dočkať, kedy si ju zahrajú. Bohužiaľ, sklamanie sa dostavilo. V hre sa nachádza množstvo paralel, teda rovnakých nepriateľia, vizuálne elementy, napríklad zbraňový arzenál, alebo teda ženy v kokonoch, alebo ten samotný únos týchto žien. Podobná zápletka. Bohužiaľ však istá dávka ostrého, šovinistického a sexistického humoru je posunutá až do takých extrémov. Mnoho takých prvkov, ktoré boli v Duke Nukem 3D prelomové, boli v tejto hre úplne zničené alebo odsunuté do pozadia. Napríklad levely boli v podstate lineárne,
zbraňový arzenál neponúkol nič nové, čím sa vlastne hra skôr posunula, alebo zaradila do tej komerčne vydávaných FPS-k, ktoré sa v rovnakom roku mohli vydať aj od iných vydavateľstiev. No a iróniou je, že vlastne tie neaktuálne odkazy na tú popkultúru a povrchné sexuálne narážky neurobili z Duke Nukem Forever niečo coolové, ale skôr niečo plitké. Takým najväčším asi fiaskom bolo, že v hre bolo zavedené, to som vlastne preskočil, to, že hra je teda aj sequelom, aj remakeom, naznačuje už vlastne to, že kde jedna hra končí, kde končí Duke Nukem 3D, tak tam začína Duke Nukem Forever. A v tomto pokračovaní ale nešlo samotný dej, ale nejaký vlastne ten úvod, to bol videohra, ktorú Duke Nukem hral vo svojom teda sídle. Nemohol som nechať pokračovanie tej scény, lebo nasleduje kvázi sexuálny obsah, takže tu som to musel stopnúť. No ale ako ste si mohli všimnúť, tak čo bolo v rámci tej hry pridané, tak také možno, dalo by sa povedať, až to zneústenie toho nepriateľa, hej, to teda odkopnutie toho oka už nebolo súčasťou nejakej cutscény, ale bolo odmienené hráčov interakciou, hej, tak sa najprv kliknú na to, aby to Duke Nukem spravil. No, a to je vlastne to, čo som chcel hovoriť, pridanie ego boostu do tejto hry, kde ego vlastne predstavovalo jeho život. A rôznymi akciami počas celej hry si mohol toto ego zvyšovať. No, tieto akcie zahŕňali nájdenie všetkých možných sexuálnych interakcií v hre, ako napríklad pozorovanie žien na pláži, ďalekohľadnú z priehrady, alebo prezeranie si nejakého hambatého kalendára, v prípade videa, obdivovanie sa v zrkadle, prípadne dehonestovanie alebo až ponižovanie nepriateľov, naraža na boxing, na rozkrok jedného z mimozemšťanov. Všetky tieto prvky boli do určitej miery súčasťou aj predchádzajúceho dielu, teda Duke Nukem 3D, ale boli len takým lightovým motivom a nezachádzali až do extrémov a hlavne neboli súčasťou interakcie teda toho hráča, ktorý vlastne cieľene to snaží tieto prvky využívať. Bohužiaľ, systém achievementov, ktorý bol vlastne pridaný do tejto hry, tak tieto prvky doslova podporoval, kedy teda achievementom bolo nájdenie všetkých týchto sexuálnych interakcií. No a môjim obľúbeným, ktorý zachádza trošku až do nechutnosti, je tzv. Third Burglar. Je to presne to, čo to znamená. Cieľom bolo to, že Duke musel vlastne ukradnúť zo záchoda ľudí experiment a aby si získali ten achievement, museli ste ho hodiť po ochrankárovi. Takže naozaj to zachádzalo do krajností. V hre môžeme nájsť opäť množstvo odkazov, alebo teda easter eggs, ktoré odkazujú najmä na hry Halo, Borderlands, Space Dead a jeden dokonca sa veľmi podobá easter eggsu, ktorú som vám dneska púšťal, čo bolo v Duke Nukem 3D, tom Doomovi, tak tento je veľmi podobný. That's one dead space marine.
nie je Doom Space Marine, ale Dead Space Marine. Takže odkazuje jednak na Duke Nukem 3D a jednak už na novú hru Dead Space. Celkovo vlastne bolo v hre umiestnené 3 unikátne príľby z rôznych hier. Okrem Dead Spaceu to bol ešte Halo a Borderlands. Bolo pre mňa trošku komplikované nájsť vlastne nejakú spojitosť medzi týmito hrami, pretože Halo s tým, že nemá nič spoločné, ale teda Dead Space a Borderlands mali spoločného vydavateľa, to bolo 2K Games, a potom som teda odôvodnil, že umiestnenie týchto hier bolo k tomu, že ide o first person ako strieľačky a majú aj podobné teda platformu, čo bolo vlastne Xbox 360, alebo teda aj Xbox 360, v prípade Halo len. Dobre, pomaly sa dostávame už ku koncu. Bohužiaľ, všetko to, čo sa momentálne snažili v tejto hre vylepšiť, spôsobilo to, že fanúšikovia začali pociťovať, že niečo nie je v poriadku s samotnou hrou, čo sa potom odrazilo aj na predajnosti alebo teda komerčnom úspechu danej hry. A mesiac po uvedení sa predalo len nejakých 370 000, niečo cez 370 000 kópií, čo Take-Two Interactive zdôraznil, že nepredstavoval ani polovicu očakávaných ziskov. A to aj napriek masívnej propagačnej kampane, ktorá mesiace pred uvedením hry zahrňala outdoorové techniky, či billboardy, alebo teda využívali dopravné prostriedky. Duke Nukem Forever sa objavilo aj na obálke časopisu PC Gamer. Ďalej to boli promo akcie na E3 napríklad, standy fotografické, alebo možnosť vyfotiť sa s modelkami na tróne kráľa. A moje obľúbené promo, ktoré robili v austrálskom Sydney, v rámci jedného reálne existujúceho klubu, teda časť toho klubu predstavali, aby pripomínalo snový level z hry Duke Nukem Forever, Titty City, čo vlastne bol stripteaseový klub. No a tvorcovia hry po uvedení tejto, teda oficiálnom ohlásení vydania tejto hry, tak potom nasledovala tanečná show. No, ak si pamätáte Duke Nukem v dvojke, táto knižka sa tam objavila, Why I'm So Great, tak Duke Nukem Forever, teda Duka osloví malý chlapec s tričkom Duke Nukem 3D, aby túto hru podpísal, teda túto knižku podpísal. To len tak na okraj, ale chcel som vlastne teraz s týmto zdôrazniť, že čo vlastne bude nasledovať ďalej, že ako sa ďalej naloží s touto sériou. Nejaké odkazy teda máme, či už také sa objavili fámy o ďalšom pokračovaní s názvom Duke Begins, ktorá malo už vychádzať niekedy v roku 2013, takže to je zrejme vo hviezdách. No a samotná skrátka DNF, ktorá vlastne značí Duke Nukem Forever, samotní tvorcovia sa vlastne s týmto vyhrali, sa dá preložiť aj ako Does Not Finish. V tomto prípade vzhľadom na dĺžku vývoja Duke Nukem Forever a jeho bohužiaľ prepadnutiu fanúšikov je teda otázne, že či ďalšie pokračovanie by nebolo len riskantné nejakým riskom, ako pochovať túto sériu a či by vlastne Duke Nukem Forever nemal skôr len ťažiť zo svojho teda toho historického pozadia svojej minulosti. Ďakujem za pozornosť. Game over.